mango za 59 centov. Je docela fascinujúce, ako tu dokázali v tej dobe postaviť niečo takéto. Toto miesto, kde sa práve nachádzam, vlastne nachádza kúsok za hranicou českou, ale vidíte tú dieru? Sú fakt rokliny pod tými skalami. Stojí to nad roklinou, ktorá sa volá Mardertéle, čo znamená v preklade kunia pasca. A toto je hezké, tento mostík, tam sú nejakí horolezci odvážni, ktorí lezú na tieto špicaté skaly. Chicken honey a mango. No to je nejaké maličké, nie? Krásne prechádzam popri ruinách. Dobre to vypadá. Veľmi, veľmi fotogenické miesto. Toto miesto má naozaj takú kúzelnú až trošku magickú atmosféru. A odtiaľ to je fakt krásny výhľad. Tak dostal som sa na ten most. A je to tu ešte krajšie, jak z toho mostu. Tam odtiaľ sme to natáčali predtým. Veža, biela, a na nej je v podstate ako keby taká historická prístavba, dostavba, neviem, či to bolo. Bum, a teraz som prešiel do Českej republiky. Aktuálne som v Česku. Toto je hranica medzi Českom a Poľskom. Tam je Nemecko. Je tu nejaké pódium, nejaký koncertík. Ahoj, vítam vás u nového videa. Aktuálne sa nachádzame na Bastej Brudske v Nemecku, kúsok za hranicami v Českom Švýcarsku. Je sobota a ideme si to tu celé pekne prejsť, ako to tu vypadá, ako je tu celkom krásne. Všade sú tie skaly, České Švýcarsko je známe skalistými vápencovými špicmi v podstate. Všade by tu mali byť takéto rôzne trasy, schodíky, cestičky, pomedzi tie skaly hore-dole a s výhliadkami. Tak sa poďte na to s nami pozrieť, ideme si to tu pekne preštudovať. No, krásny výhľad, docela výška to je. Pozrieme sa na druhú stranu. Ježišmaria. To je diúra medzi tými skalami. No, takto postavená vyhliadka na vytrčajúcom kameni. Tak, tu sme úplne na konci tej vyhliadky. Obrovská diúra dolu. Pekné, pekné. Pekný výhľad je odtiaľto. Tam v diaľke vidíme Königstein, pevnosť, ktorá je odtiaľto nedaleko. Vidíte? Tak tu vidíte, ako ide cestička dolu, schodíky, pomedzi skaly, tam z hora som zliezol práve. Tu doľava je nejaká vyhlídka možno, idem sa tam pozrieť. A tu už je trošku pieskový terén, skalový, ale zatiaľ ako v pohode. Na mestskú obu. Tam je zákaz loziť, jasne. Tak, a tu máme vyhlídku na ten most. Vidíte to tam? Tak, to je skalný most medzi skalami. Možno vás to prekvapí, že turistický ruch tu je už docela dávno na dennom poriadku, už od 18. storočia. Prvý most tu stál už v roku 1824 a bol postavený práve na to, aby sa sem turisti ľahšie dostali a mohli obdivovať tú krásu okolo seba. Kamenný most tu ale vznikol až v roku 1850 až 51. Tu teraz moc nič není vidieť cez tie stromy, ale ja sa snažím prebojovať k výhliadke. Pripravte sa na to, že je tu dosť ľudí. Je sobota do 11:30 a na výhliadku je tu rada, ktorej sa čaká. A ešte trošku. A som tam hore. No, som hore skoro. To ide. Vystali sme si teda tú frontu a som na tej vyhliadke. Je odtiaľto pekný výhľad na to, no. Stál som tu asi 15 minút plus minus. To sa oplatí. Tak výhľad do opačnej strany, aké je most. Sú to teda skaly v Českom Švajčiarsku na nemeckej strane. Čiže Sächsische Švajčiarsko. Je docela fascinujúce, ako tu dokázali v tej dobe postaviť niečo takéto. V takom ťažkom teréne, medzi kameňmi. Proste vymurovať takto most. Klobúk dole, dneska majú problém postaviť kdečo, nie? Ešte v 1850 roku. No uznajte sami, no. Je to fakt pekné, je to fakt pekné. Medzi tými skalami sa tak krásne oblúkovo týči ten most, no. Respektíve lemuje tie skaly. Tam ďalej potom je teda hrad, bývalý skalný hrad, tam ešte prejdem samozrejme ten most a budem pokračovať tam na tie skaly, tam si to všetko prejdeme. Za chvíľku sa tam už dostanem. Tak a ideme dolu, pekne pomaly. Tak, ideme dolu a ideme ďalej na ten skalný most prejsť.
Tak som dolu z vyhlídky a ideme ďalej na ten most vstúpiť, prejdeme ho, pokračujeme ďalej na ten hrad. Tam by malo byť nejaké vstupné, tak uvidíme, či tam je vstupné, či už je, ako neviem, či to je furt, ako celý rok, alebo tak zistíme za chvíľočku. Tak to je vstup na most. Krásny most od boku trošku zaberieme a všimnite si ten dav nenormálny. To je ako v Prahe na Karláku, snáď horšie. Medzi tými skalami sa otvárajú také krásne výhľady do toho údolia Labe, ktoré je pod nami. Vidíte tam to Labe? To je výška. Nebudem odhadovať výšku, napíšem dolu. Inak most je vlastne technická pamiatka. Keď sme už pri tých faktoch, tak most je dlhý 76 metrov približne. Tam ide akurát vlak. Jo, dobre dlhý vlak. No a je tu fakt docela dav, takže sem choďte cez týždeň. Kto sa nerád moc takto tlačí davom, sobota takto v takomto čase není úplne dobrý nápad. Na druhú stranu máme pekné celkom počasie, není príliš teplo. Tu je nejaký takýto mostíček, navymurovaný stĺp a zase ďalšia jama. Tu tie rokliny sú docela všade, pretože keďže sú to také tie týčiace sa kamene, tak samozrejme všade medzi tým sú diery. Je to fakt fascinujúce, ako to tu dokázali postaviť na takomto nie úplne vhodnom mieste, nebo vhodnom hostinnom mieste na stavbu. Aj keď očividne ako videli v tom potenciál, že tie kamene by mohli kľudne niesť most, tak si povedali, dobre, tak to spravíme a hotovo. A len preto, aby sa mohli chodiť turisti obdivovať túto krásnu krajinu, ktorá sa nám takto otvorila. Tu prejdeme pomedzi takto spojené kamene, ktoré nie sú spojené. No to vypadalo, že sú spojené, ale nie sú nakoniec spojené. Vytenký prechod docela. A dostaneme sa neviem kam. Dostaneme sa nikam, pretože tu zase stojí 600 000 zahraničných turistov. Keby aspoň stáli, že sa dá prejsť, a oni proste zastanú a stoja. Ešte vám dlho je výšku, keďže som už hovoril o tej dĺžke, tak sa týči do výšky približne 40 metrov. Teraz neviem, toto je vstup a očividne je to zatvorené. No tu je výstup, exit, ale evidentne sa tam nedá ísť, bohužiaľ. Je to zatvorené. Tak je to možno prístupné len ozaj v sezóne, ale je už skoro leto, tak neviem. S tým na nete a napíšem do popisku, keď tak. A tu je ďalšia vyhlídka na kameni. A tu není už rada, tak sa tam možno aj dostanem. Evidentne veľa ľudí ďalej ako za ten most nejde už moc. To je vidieť, ako sa to tu trošku dosť rozriedilo. Všetci prídu na most, tam zastanú, fotia sa tam a nevedia, kam sa otočiť. Skúsime to vyliezť hore. No, krásne výhľady na to Labe, no, krásne. Tam je Bad Schandau, myslím. Ježiš, tu je ľudí. Mal som asi čakať dolu, radšej. No, ale výhľad krásny. Krásne Labe ako na dlani. Ten most je niekde tam, medzi tými skalami, nevidiehodno ho odtiaľto. Ale inak je tu hezký. Trošku veterno, ale pekne. Tak, zbehnem to dolu. To je taký úzky prechodík malý. Ešte sa skúsim pozrieť sem, čo je tu. Skúsim vám ukázať. Aha, to je asi už cestička až úplne niekam dopreč dolu. Tak to dolu nechcem úplne ísť. Ja som chcel ísť do toho skalného hradu, ktorý je zatvorený. To ma docela mrzí, no. Ale čo sa dá robiť? To most proste neovplyvní človek. Tak som sa pozrel na mapku, kam to dolu vedie a vedie to do nikam. Vedie to už proste len pomedzi skaly dolu a je turistická trasa až asi dolu k rieke, takže tam nejdem zbytočne. Tak sa vrátim naspäť hore. Prejdeme si ešte znova po tom moste. Toto miesto, kde sa práve nachádzam, tak sa vlastne nachádza kúsok za hranicou českou, smerom na Drážďany, ale bližšie, ako som spomínal, v Českom Švajčiarsku, nemeckej strany. A je to kúsok za mestom Pirna, nebo kúsok za mestom Bad Schandau, záleží,
z ktorej strany to vezmete. Parkovisko je ale prístupné z opačnej strany, nie od rieky, ako ste videli výhľady. Takže musíte ísť stejne cez Pírnu, alebo obídete vlastne tie skalné útvary v podstate dokola a vyjdete hore na parkovisko, ktoré je hore. Nemusíte sa šlapať odnikiaľ, ale v kľude si pohodlne zaparkujete. Je platné parkovanie, 4 hodiny 7 € a parkovisko si tiež ukážeme, keď už budeme odchádzať, aby ste videli, kde to je, ako to je. Tak, teraz už prichádzame zase medzi tie skaly, ktoré sa tu muckajú. A na moste už je menej ľudí. Skúsime si zabrať druhú stranu. Celkom hezké. Dobrý, celkom dobrý. Hezké. Tam sa niečo dohadovali, neviem čo, že ja filmujem. Tak ma púšťal pán. Tak znova stojím na tom moste. Je celkom krátky most, ale vidíte tú dieru. Sú fakt rokliny pod tými skalami, alebo medzi tými skalami. Jak stojí to nad roklinou, ktorá sa volá Mardertéle, čo znamená v preklade kunia pasca. Očividne tu asi uhynávali kuny, ale dolu vidíte, že je tam takto, je normálne ako prechodový, ako keby rovná plocha, tady by sa dalo proste prejsť. Určite tam sa dá dostať, pravdepodobne nejak, dolu po nejakých trasách. Teraz je tu už docela fajn počet ľudí, takto sa to tu dá. To sú turistické autobusy z zahraničia, počul som tu hodne Poliakov a nejakých Aziatov a tak. Takže a Nemcov trochu. Sem tam nejakú češtinu. No, ešte sa takto pozrite. Fakt je to docela hĺbka, no. A toto je hezké, tento mostík, takto spravený na tom kamienku, takto vymurovaný pilier. Dobre to vyzerá. Samotný názov Baštej, nebo Bastej, znamená bašta. Ja to volám Baštej, neviem presne, ako sa to číta. Táto skalná plošina totiž kedysi slúžila ako súčasť obranného systému nedalekého skalného hradu Neuraten. Tak dá sa prejsť niekam ešte tadeto. Myslím, že som prišiel odtiaľ. Sa vrátim i tam. Tam je nejaký horolezci. Tam sú nejakí horolezci odvážni, ktorí lezú na tieto špicaté skaly. Tak pár nejakých informácií. Záchody tu sú za euro, sú len na hotovosť. Takže si určite zoberte so sebou eurá hotovosti. Vstupné do toho hradu, netuším, či sa dá platiť kartou, tak radšej majte tiež len tú hotovosť. A parkovanie bolo na automaty, takže to si ukážeme ešte. Ja teraz nejak úplne neviem, čo som šiel tadeto. Asi hej, tu je tá vyhliadka, áno, dobre. Tak idem dobre, len tak inak. Nachádza sa tu hotel, reštaurácie rôzne, panoráma snack bar s výhliadkovou terasou, z ktorej je výhľad na protiľahlú stranu do údolia, respektíve na tie pahorky a Königstein, čo je tam proti. Tu niekde boli tie vecká, čo som spomínal, vrajme tu hotel, tu je tiež kúsok toho mostu ešte, na tom som stál pred chvíľkou dolu. Takže, no, to je pekné. To vypadá normálne krajšie, ak je to v tých takých tak viacej zakomponované v tých stromoch. Tu sú tie toalety. Sa predávajú tu suveníry, zmrzlinu, Monopoly vidím vo výklade. Ako som bral, je tu reštaurácia. No, tu sú nejaké suveníry, rôzne porcelánové riady, šperky, plišáky, čokoľvek, čo si spomeniete. To takto s takým pekným výhľadom. Je tu jeden ďalekohľad, ktorý si viete zaplatiť. A hromadu suvenírov, stánkov, obchodov, nejaká mapka, pohľadnice, nejaké, neviem čo to je, vysačky, cedulky. Tu je tá reštaurácia, ten vstup je za tými dverami. Je tu i menúčko si ukážeme, máme čo píšu na tabulke, Warsteiner, nejaké menúčko, polievky, vege, burgere, šaláty,
v bašte. No, vidíte tie ceny okolo 25 € za nejaké jedlo. Pre predstavu, ak by sa niekto chceli zjesť, tak viete aspoň koľko to tu ako zhruba stojí. Môžete si tu kúpiť nejaké tie suvenírky a vecičky. Jo, ešte aby som nezabudol, je tu i starý známy trdelník. Takže áno, aj tu si kľudne môžete vychutnať trdelníček. Majú príchuť cukor, škorica, kokos, mak a nejaký ten posypaný tými farebnými cukrikmi, lebo čo to je, stojí 6 € a pár ľudí si ho očividne ide kúpiť. A tu je vlastne i tá zmrzlina súčasne pravdepodobne, áno. Tam nejaké zmrzlinky. Tak. A tu je ďalší hotel. Tak parkovisko je vzdialené zhruba 500 metrov až kilometr plus mínus tým smerom. Most je tým smerom. Je to veľká, široká asfaltová cesta, po ktorej rovno len prejdete z parkoviska k tomu mostu, k tým hotelom a k tým zariadeniam, reštauráciám, trdelníkom a podobne. Tak, tu je spomínané parkovisko, tu je taková budka. Jazdí sa mi autobusy tu parkujú, tieto turistické, alebo zájazdové. No normálne tu je menšie parkovisko, miesto našťastie bolo. A platí sa to tu v týchto automatoch. Tak tu mám asi zadať PKV. Jo, asi jo. 7P0. Aha, aj počkať. Česká, musíte vybrať značku, kartou, kde sa to prikladá. Tak, áno, čo to chce, asi lístok. Dúfam, že som to spravil dobre, no. Buď som to spravil dobre, alebo nie, no. Tak a odtiaľto sa poberieme ďalej do mesta Budyšín, ktoré je odtiaľto vzdialené zhruba 50 km a po ceste si dáme ešte nejaký mekáč, keďže už natáčame tie mekáče, ako chodíme takto na výlety, tak skúsime ukázať si, čo majú v nemeckom mekáči. A potom pokračujeme do toho Budyšína, kde si prejdeme mestečko a ukážeme si zaujímavé veci v tom meste. Tak sledujte ďalej. Tak sme v nemeckom mekáči v Pírne, kde je jazyk. Jazyk. Čo robí toto? Čo to je? English. Burger. McCrispy. To tiež poznáme. Majú tu vlastne takú ponuku, jak u nás v podstate. Nič nové, nič nejaké prevratné. Wrapy. Chicken honey a mango. Chicken mango. Zaujímavé. Nejaké kurácie krídelka. Divné. Nejaké... No tak dáme si niečo z tohto, no. Tak máme objednané. Čo máme objednané? McWrap a McCrispy, nejaké menúčko, fantu. Tak máme to tu. Tvoríme nejaký burger. Ježiš, tie hranolky sú nejaké veľké. No to nejaké maličké, nie? Čo taký bývajú u nás? Ja som asi zvykol na ten rakúsky veľkosť. No, ten rakúsky bol proste jak tá krabica. No, dobre, v pohode. Tak a sme tu. Vítajte v Budyšíne. V meste je veľké parkovanie zdarma. Táto plocha. Na mapke sa pozrite. Ukazujem vám, kde to je. A ideme sa prejsť do mesta k zrúcanine, k hradom, zámkom, kostolom a vežičkám. No, snáď prejdeme od parkoviska dolu, takto, tam je parkovisko hore, takto dolu idú schodíčky popri múre. Tak, zišli sme dolu z parkoviska, pomaličky sa približujeme k Nikolajkirche, tejto krásnej majestátnej zrúcanine kostola svätého Mikuláša, alebo strážcu cintorínu. No, výstup sem je taký dosť pekný, schody medzi takto múrmi. A či sa to vôbec nejak dostať, neviem. Tak evidentne som tu pred vstupnou bráničkou nejakou, na vešičke takto. Tu je cintorín, očividne ten, ktorý to má ako by strážiť. Neviem teraz, či mám ísť sem, alebo sem. Nikolaj Friedhof Mikláš. No je to dosť diskutabilné. To sú tie ruiny trošku. Tu je cintorín. Nejaká ruina. Aha, to sú tie ruiny vlastne tiež. Tak možno, že priamo sem rovno, lebo tam očividne sú normálne baráky a to mám ísť evidentne sem. Takže sme tu. Zrúcanina, alebo ruiny Nikolajkirche. Nachádza sa to takto vlastne na cintoríne. No to pekné zdobenie celkom. Tak niečo si povieme. Tieto starobilé múry a väža sú nemými svedkami stáročnej histórie Budyšína a strážia jeden z najstarších cintorínov v meste. Je to menšie, ako som čakal, ale je to pekné.
Kostol tento, svätého Mikuláša, má korene siahajúce hlboko do minulosti. Je odtiaľ to pekný výhľad, to je ďalšia vstupná. Dá sa tu celé pekne prejsť, evidentne. Úplne free, voľne, je to zaujímavé. Prejdeme si to určite. Ideme sa pozrieť na to. Je to celkom pekné, musím uznať. Vidíte? Vidíte to sami. Tam je riečka. To je zaujímavé. Sme v Nemecku a celý dnešný výlet počujem viac poľštinu ako nemčinu. Tak, krásne prechádzam popri ruinách. Nádhera. Dobre to vypadá. Veľmi, veľmi fotogenické miesto podľa mňa. Naozaj fotogenické na také fotenie ako ruin, kláštorov a tak. A pozrite, je to celé otvorené normálne, kľudne. A tam je zatvorená brána zrovna. Tady som prešiel. Hezké. Čakal som, že to bude väčšie, ale popravde som od toho čakal, že to bude väčšie, ale tak je to pekné. Prvá písomná zmienka o kaplnke svätého Mikuláša na tomto mieste pochádza už z roku 1220. Aj keď niektoré zdroje uvádzajú, že stavba mohla začať ešte skôr, okolo roku 1180. Pôvodne to bolo pravdepodobne románsky kostol, nachádzal sa mimo vtedajších mestských hradieb a slúžil ako farský kostol pre osady v okolí. Teraz vidíme, že je fakt súčasť cintorína. To sú hroby, Jaromír, Šajba. To je snad nejaký Čech, nie? Veľkú ranu kostolu zasadili husitské vojny v 15. storočí. V roku 1429 bol počas obliehania mesta husitmi výrazne poškodený alebo zničený. Hoci sa ho snažili čiastočne obnoviť a naďalej slúžil ako cintorínsky kostol, jeho osud bol spečatený počas 30-ročnej vojny. V 17. storočí, kedy bol opäť ťažko poškodený a postupne chátral. To, čo vidíte dnes, sú predovšetkým pozostatky gotickej prestavby a najmä jeho charakteristická, aj keď dnes už bez strechy väža. Zaujímavosťou je teda to, že sa to nachádza na cintoríne, čo je patrné zo záberov, ale tie hroby sú tak všelijak tu, ale nemajú náhrobné kamene, nič také strohé a pritom to vypadá tak pekne. Dýcha to docela takou atmosférou zvláštnou. Ešte ako tu šumí ten vietor v tých listoch, stromoch. Má to takú zvláštnu atmosféru. Nachádzajú sa tu hroby mnohých známych budišinských rodín. Toto miesto má naozaj takú kúzelnú až trošku magickú atmosféru. Predstavte si, aké stáročia tu tie kamene prežili, rôzne vojny, epidémie, pokojné chvíle, modlitieb a tak ďalej. Je to miesto, ktoré priam vyzýva k zamysleniu a stíšeniu. Je pravda, že mne to tiež prišlo také, že by som sa mal trošku stíšiť a že či tu budem teda rozprávať. Je to zaujímavé. Je to, ako som už hovoril, od toho parkoviska, ktoré som vám ukázal na mape, kúsok. Parkovisko je zdarma, sem je prístup zdarma po tých schodoch, ako ste videli. Normálne je to proste otvorený cintorín vlastne, na ktorom je to celé postavené. Pravdepodobne toto tu stalo skôr ako ten cintorín. Ak ma zaujímajú takéto miesta s magickou atmosférou, nejaké ruiny zvláštnych bývalých kostolov alebo podobne, tak sem určite zavítajte sa pozrieť, keď tu budete v tomto meste. Tak a odtiaľto sa vyberieme ďalej do mesta, do centra a uvidíme, čo pekné tam ešte nájdeme. Už pri príchode som videl fakt pekné zábery, sú tu rôzne vežičky, hrady a tak. Nad mestom sa týči aj tento majestátny hrad Ortenburg. Tak sa ideme pozrieť do jeho nádvoria. Tu je zatvorená veľká brána, ale vedľa sú otvorené dvierka. Na hrade je veľké dlhé číslo, ktoré je 1486 v rímskom napísané. Tak ideme dnuka. Tak, a sme dnuka. Zrejme sme v hradbách hradu Ortenburg. Má za sebou 1000-ročnú históriu tento hrad. Bol sídlom správcov Markgrófov. Dnes v ňom nájdete napríklad Srbské múzeum, ktoré približuje kultúru a históriu lužických Srbov. Jediného slovanského národa, ktorý dodnes žije v Nemecku. No je taký hradík. Nemá úplne charakteristickú stavbu hradu, by som povedal, až na tú vežičku. Tak mi to nepríde nejaké hradné, až tak charakteristicky hradné, ako by človek čakal, ale zvonku viem, že by to malo mať nejaké vežičky, také tu nejaké hľadisko a prerábajú tu niečo. Tu je takto nejaká reštaurácia a majú tu krásnu terásku s takouto peknou fontánkou. Trošku presvítá jedna tá vežička. To som hovoril, aha, tu nič není. Tu je takto len taký nejaký výhľadník malý.
Pred nami sa už nachádza vodná väža, alebo Wasserkunst, staré vodné dielo. Ešte zaberi zbližšia na väžičku vodnú. Jej súčasťou je tiež i ďalšia hrújnová zrúcaninka. Tentokrát je to ale mníšského kostola Monkirchruine. Takže sa ideme pozrieť, ak sa sem dá dostať. Nedá sa tam dostať, ale tak aspoň si to zaberieme takto trošku spoza brány. Ruiny mníšského kostola. Keď ešte tu sa pozrieme. Nič nie je zabetonovaná. Ako vidíte, sú tu fakt dve ruiny. Alebo že tam sú schody a možno sa dá z inakade tam ísť. To gotická stavba. Tieto múry dýchajú históriou a majú takú zvláštnu, trochu melancholickú atmosféru. Tento kostol bol pôvodne súčasťou františkánskeho kláštora, ktorý tu bol založený už v 13. storočí, konkrétne okolo roku 1240. Františkáni známi ako minoriti boli žobravým rádom a ich kláštory často stáli na okraji miest. No tento bol súčasťou mestského opevnenia, čo bolo trochu nezvyčajné. Ale pozrite, tam sú pekné takové prechody. Ja to nevidím, ale vy to uvidíte. Zaujímavé, určite by som sa tam prešiel, ale nedá sa tam dostať. Takže smúla. Ale je to také malé. Keď si vezmete, že toto bol kostol, zrejme to šlo do výšky. A tak, logicky. Ale také malé, ako domec nejaký, bytovka v meste. No ale škoda, že to je zatvorené. Pozrite sa, ako je to tam krásne. Tam by sa dalo poprechádzať, chodiť. Čo myslíte, je to zaujímavé docela tieto historické stavby, alebo respektíve ruiny, ktoré tak nejak dýchajú takou zvláštnou atmosférou histórie. A podľa mňa je to zaujímavé docela. Napíšte mi kľudne do komentára váš názor, či sa vám páčia takéto stavby, ešte keď si všimnete z diaľky, že je to takto pekne zakomponované. Ulička, normálne mesto, obchodíky, baráky a bum, je tam toto. Je to fakt zvláštne, zvláštnu atmosféru to má. Z výšky obvodových múrov jednej časti krídla kostola, takže vlastne zvyšok kostola sa zrútil alebo ho úplne rozobrali. Tak, prešli sme trošičku ďalej, vyšli sme z toho tunelíka, tam je tá ruina kostolíka a vyšli sme na námestíčko ku domu svätého Petra, alebo v tejto veľkej docela katedrále kostola. Tak sa ideme pozrieť trošičku dnuka, či sa tam dá vôbec točiť a či niečo uvidíme. Tak bohužiaľ sa tam nedalo natáčať, bol tam preškrtnutý telefón, tak som vám zabral aspoň trošičku pri odchode znútra. Celkom taký moderný, veľký priestor, ale nič také ozdobné tam nie je, ako by som čakal v veľkom peknom kostole. Skôr taký zmodernizovaný docela. Je to docela dominantný kostol. Jednou z jeho zaujímavostí je, že je to jeden z najväčších kostolov v Nemecku, ale simultánnych kostolov. To znamená, že ho využívajú ako katolíci, tak i protestanti. Ja som sa vybral, že si ho takto obídem dokola, ale neviem, prečo som si to vybral, pretože tu sa asi nedá prejsť. No, dá sa prejsť, dobre. Čiže je to zaujímavý príklad ekumenizmu. V kostole približne v strede mesta, ako som spomínal, Budišín je srdcom lužických Srbov, takže sa tu dajú nájsť dvojazyčné nápisy v meste. Ja som zatiaľ na žiadny nenatrafil, ale údajne by tu mali byť rôzne dvojazyčné nápisy. Očakával by som to niekde pri takýchto budovách práve. A tu je väža. Tu je ešte vedľa neho hneď ďalší menší kostolík a tu je teda to spomínané námestíčko, plocha pred kostolom. Tak ideme ďalej popozerať, čo tu majú. Ideme sa ďalej popozerať a nájsť nejaké krásne výhľadové miesta, kde sa ukazuje majestátnosť tých rôznych vežičiek a stavieb hradobných, ktoré sa tu nachádzajú, pretože takto znútra mesta to zatiaľ nie je vidieť. Tu je ďalšie maličké námestíčko a kostolík a ľudia sa sústredení tu na teráskach. Klídek je tu, fakt je tu klídek. Setkajú, chillujú, vegetia a tu je i nejaká fontána, aktuálne nefunkčná. Majú tu dokonca i nákupné centrum s takým tunelovým zaujímavým výjazdom do garáže. Kornmarkt Center. Takto pozdĺžne to ide po centrum, toto je jeho bok. A je to kúšťok od toho hlavného mosta, od hlavnej cesty prijazdovky. Vlastne je to na tej hlavnej ceste, toto je tá hlavná cesta. Potom pôjdeme tam pozrieť, tam by sme sa mali dostať k tým hradbám ďalším katedrále a takto prejdeme možno na ten výhľad pekný. Nemecky sa mesto nazýva Bautzen
a leží na rieke Spree. A odtiaľ to je fakt krásny výhľad. Bavíme sa práve o tom, že nám to trošičku pripomína Český Krumlov. Tým rázom, jak tu ide tá voda, jak je tu jesť, tam je mostík a rovno sú takto také krásne, podľa mňa teda krajšie vežičky ako v Krumlove sú tu. Tie stavby sú predsa len iného charakteru. Ale napíšte mi do komentára, či vám to tiež príde tak podobné rázom, myslím, no, nie, že to je stejné, to nikto netvrdí, ale tým spôsobom, tým štýlom. Proste rieka, ako Vltava v Krumlove, mostík a hup do centra, respektíve do historickej časti mesta. Ale je to tu fakt krásne, toto sa mi fakt páči. Určite sem odporúčam takto prísť kľudne na jednodenný výlet. My sme tu na 2 hodiny, ani nie. V podstate vám natáčam jednodenný krátky trip, ako sa dá prejsť také kolečko, ukážem vám na mape. Na záver si dáme ešte nemecký Kaufland, niečo si možno kúpime, pozrieme sa, čo tam majú a tak. Takže naša cesta viedla cez Bastejbrudský most až sem a pak do Citau a domov do Prahy. Takže určite sem príďte, je to tu fakt pekné. Tak a keď zídete z toho mosta, z ktorého som to zaberal pred chvíľou, a zídete trošku takouto dláždenou kostkovou cestičkou dolu, tak sa nám ukáže takýto pekný pohľad ešte z dola. Snažím sa dostať na ten mostík, ktorý bol dolu, tak snáď to je otvorené a dá sa tady prejsť. Tak dostal som sa na ten most. Je to tu ešte krajšie, jak z toho mostu. Tam odtiaľ sme to natáčali predtým. Tu je taká druhá strana, kľudná strana, tam je ten hrad, kde sme boli, ktorý sme obchádzali tie akoby v hradbách vo vnútri. Vlastne z toho okienka jedného, z toho tam, čo je, tak som natáčal tú väžu bielu. A tu je to teda pekné. To stojí na tých kameňoch, vystavané, fakt to podobné Krumlovu, ale ako, samozrejme je to iné. A ten spôsob je taký podobný, no. Tu je jezík, tam majú peknú terasu, tu si môžete sadnúť, dať si niečo dobré, pekné na takomto mieste, peknom, je to tu pekné. Je to tu pekné. Ten viadukt, v podstate viadukt, alebo most pre auta, vypadá dobre. To je hrádza, taká nejaká mechanická. A tam sú rybky. Tam sú rybky. Tu je zatvorený prechodík od tej riečky, ak ideme. Tu mali očividne nejaký zosúv múriku tohto. Mohli to nechať pre peších otvorené, trošku to posunúť a dať tam zábradlie a prejde človek, no neviem. Asi bezpečnosť. Prejdeme takou zvláštnou uličkou, to majú pekne, to je dom, ale oni to majú normálne, to mostík. Popod mostík ide chodníček. A oni to majú ich normálne vstup do domu, takto. Zaujímavé bývanie. A tu majú záhradu na jednej strane, na druhej strane. Tak vybehneme tuto pár schodíčkov a sme hore, blízko hradu, ktorý sme zaberali. Pár schodíčkov. A je to. A tu hore sa nachádza ďalší kostolík Michaelkirche. A mala by to byť nejaká výhliadka, tak budeme pohľadať. Tu by mala byť údajne kaviareň v tej vežičke. Alebo v tej vežičke, nie, v tejto vežičke mala byť kaviareň. Najprv však sa pozrieme na tú výhliadku z týchto múrov, ktoré sú vysoko ako ten most oproti, z ktorého sme to natáčali. Vlastne si to takto krásne po pohodičke prejdete ako nič. Ako nič. Tak a tu vidíme už opäť trošku z inej perspektívy. Tam ten most, na ňom sme stáli pred chvíľkou. Tu je tá vežička, rieka a cestný most. Vidíte, že tam vzadu je ešte ďalšia vežička, takže ono je tu fakt docela dosť tých vežičiek. A tu je tiež ďalšia vežička, to sú vlastne takto hradby mesta. Niečo tu prerábajú, žeriav tam je nejaký zložený, spadnutý, netuším, nejak divne je tam daný. Jak vidíte, ako tie vežičky, týchto vežičiek je tu fakt docela požehnanie. Vežička, všetky sú také rôzne, ale všetky sú pekné. Michal Kostolík.
je malý šikovný kostolík. Aha, tak to je múzeum. Múzeum. Na mapke mám zaznačenú ale kaviareň, tak neviem úplne. Mapka klame, evidentne. Mrkneme, čo je tu. V tejto maličkej vstupnej vežičkovej bráničke. Bráničkovej vežičke. Proste vstupnej bráne, ktorá je v podobe vežičky prechodovej. Aha, to sa už ide len dolu. A tam niečo je? Neviem, čo tam je. Aha, to sa dajú do tej vežičky hore. Zaujímavé. Tak odtiaľ to pekne vidieť tú časť hradu. Tam sme boli na začiatku. Takto sú tu hradby pekne a vlastne sa dá popri nich prejsť k tomu hradu, ale nedá sa tam asi prejsť vnúka. Ideme sa skúsiť mrknúť hore. Neviem, či je tu voľný prístup vôbec. Tu je niečo napísané, nerozumiem. Skúsime to. Skúsime to a uvidíme. Pozde, tu som hore, dobre. Na medziposchodí. Ďalej. Kommst du dann gleich nach, ne? To je ako domec tu spravili. Chápem. Vlastne to je ako taký malý muzeum, malinké ukážka domca. Tu majú malý stolík. Pekný krčach. Pravý krčach. Stolíčky a tak sú nejaké oštepy, alebo čo to je. Ešte pozrieme hore vyššie, tam bude asi spanie. Pravdepodobne sú nejaké dvierka. Je to tu celkom strmé. A sú len fotky. Nejaké. Tak, ideme dolu. Pomaly, aby sme sa nezabili. Tak. Neviem, čo to bola za vežička. Skúsim niečo vygoogliť a napíšem, keď takto v popisku, ale vám to bohužiaľ neprezradím. To je nejaká varovná cedulka. Asi pozor, neubuchnite si hlavu, že je to docela nízke. Asi takto. Tak a sme vonku. Tu ideme ďalšou takou uličkou, ktorá je celkom terásková, zmrzlinky, koláčky, kafíčka a tak podobne. Takže tu sa tiež sústreďujú ľudia. Je tu nejaká hviezda, Budyšín, to je pekné, bolo pekné docela. Je tu i DMK a tu je nejaká vežička, zistíme ešte aká. Tak vežička je Reicherturm, 56-metrová väža. Všimnite si, že je to vlastne väža, biela a na nej je v podstate ako keby taká historická prístavba, dostavba, neviem, či to bolo celé také a zrekonštruovali to, takže to spravili takto zvláštne dvojito. A je to zaujímavé, tak toto vypadá zvláštne celkom. A tu kúsok od tejto vežičky. Aha, tu majú takéto zaujímavé fontány, ako nepáči sa mi to už takto sprvu. To je takéto nejaké námestíčko a 3 fontány, ale sú fontány ako kvázi také nejaké moderné. Zrejme to vypadá jak rozbité sklá a voda potom tečie. Nepáči sa mi to moc a nikto tady tu nechodí. Všetci tu len tak sedia a idú krajom, je to divné. A takto, no ono to nie je rozbité ako keby, ale je to také nejaké, to bude asi svetelné smerovanie svetla, možno to svieti v noci. No tak tá voda padá po boku. Nie je to nejak moc pekné. Podľa mňa napíšte kľudne, čo si vymyslíte o tom. O takomto modernom, fontánovom, zaujímavom komplexe. Tak a odtiaľto spoza tohto kostola opäť veľkého sa s vami od Budyšínu lúčim a presunieme sa ďalej do Zittau, kde navštívime nemecký Kaufland. Tak a sme v Kauflande v Nemecku, v Zittaue a máme tu mango za 59 centov, čiže v prepočte 14,60. 15 korún normálne. A ešte je mäkké docela, je to mango také akože, no toto je trošku také preschnuté. Tam sú ešte ďalšie, ale za 15 korún mango, za 15 korún, zo si robia srandu. Kde sme to prišli? Ananás za 2 eurá, to je 50 korún, no to je taká normálna cena. Kiwi za 69 centov, asi kus, to je asi tiež normálna cena. Tu bolo avokádo za 25 korún.
Je čo? Už Tu sú podľa značky. Halorenk, euro 11. No. Majú tu takto pekne balené koreniny. A samozrejme v skle potom. Aj tu sú koreniny takto balené, zase inak trošičku. A tu sú také sáčky, tu sú tiež takto. Ty krása, to je... Pekne to majú. Pekne to majú. Normálne to je pekné, také sáčky ako u nás. Ešte aj tieto sáčky sú krajšie. A tu sú takto bylinky nejaké. Biocukor kilový za 2 eurá. To je 50 korún, prepočte. To nie je zlá cena. Myslím, že u nás stojí pol kilo toľko. Lítka za 4 eurá. Bio bombónky. 25 korún. Nie som si istý, ale u nás stojí okolo 40. Pozrieme sa ďalej, čo tu majú. Tu sú tie koláčky, také trápne dortíšky a toto, to nebudeme ani kúkať na to moc. Jak Haribo, cukríkov tu majú, ako cukríkov všeobecne tu majú hromadu. Mrkneme sa aj na nejaké síry, maslá, klasické produkty, jogurty a tak ďalej. Bojte, za chvíľku tam dojdeme. Chladené bereme až ku koncu kvôli ceste do Prahy a aby to bolo v chlade, dostatočne dlho v chladničke a tak teda dlho, dostatočne krátko by to bolo v chladničke. Respektíve nie je tak dlho. Toto som asi ešte nikdy nevidel, ale majú tu takéto krásne brosky nebo marekojové pralinky a je k tomu normálne takýto likér, alebo čo to je, tá náplň možno na vypitie. Takisto tu majú i iné príchute. Jaká to je príchuť? Kde to píše? To je asi vaječný likér možno. A cena je kde? 6,75. To je docela dosť teda. Je to celkom malá krabička. Koľko to má? 120 gramov pralinky plus ten likér. No. Tak tu máme masielka. My kupujeme toto bio v Kauflande, ale u nás v Česku Kauflande ho už prestali mávať ako si. A keď ho mávali, tak mali len to malinké. Toto 250 gramové stojí 3,50 v normálnej cene. A potom je tu ešte takéto, čo sme nikdy nevideli, modré a vôbec nevieme, aký je v tom rozdiel. Zauerám. Možno, že je solené? Možno. Tak toto je že sladký krém pre laženie a to je kyslé. Údajne. Aha. Sírík, Gouda a Emmental za euro 79. To je nejakých 30 niečo korún, 40 možno. To je lacnejšie ako u nás. U nás bývala väčšinou za 59 alebo tak nejak. A toto vlastne Emmentaler tam nebýva. Občas tam je, myslím, Gouda, ak sa nemýlim. Ale stojí to vyššie 60 korún. Takže si Emmentaler vezmem. 1, 2, 3 maličky si vezmem. Tu je pod nejaký Lerdamer strúhaný za 2,89, to je dosť drahé. Tu sú plátkové syry, kauflandiacké, pak pak teda nejaké zvláštne značky, a zase bio, Emmentaler, Butterkäse, Maasdamer, Gouda, taký výber. U nás proste ledva aj Berkäse. Tu sú všetky možné druhy syrov v tejto bio kvalite. A tieto stoja už a to sú plátkové? Číkus, to sú plátkové za 2,39. A tu máme klasický Lerdamer. Ja to sice nekupujem a nejedávam, ale možno pre vás to bude nejak smerodajné. Nejaký Lerdamer, nevyznám sa v tom, 2,89. Skoro 3 eurá, takže to je nejakých 70 necelých korún. To sú všetko bio, biele veľké jogurty. A toto u nás ani mávali ten malinký. Toto je všetko bio, to je všetko bio jogurty. Všetko bio jogurty. Euro 15, vidíte to? Euro 15, to je veľký jogurt. 500 gramový za euro 15 bio jogurt. A vlastne tu ani v Čechách to ani nemáme. Nič z tohto vlastne. Tu je regál jogurtov bio a v Čechách je 0 jogurtov bio. Nejaké mrazené ovocička, malinky, čo to je toto? Exotický mix, lesná zmes, slivky, jahody, čučoriedky. Čo si vezmem z toho sakrište? Neviem, taký výber lepšie, keď tu nič nemáme u nás asi. 2,49 za tieto bio mrazené krabičkové ovocička, 250 gramov. Nie som si istý, koľko to stálo v Čechách. Toto je nejakých 65 korún asi. Tak mrkneme sa ešte na vajíčka, obyčajné vajíčka, 10 za 2 ečka.
tu 10 nejakých kníh za 2,39. Samozrejme bio na výber, niekoľko rôznych typov, jedný bio, druhé bio, tretie bio, štvrté bio, 10 za 3,39, 6 za 2,99. Tieto bio za 2,29, 6, asi zhruba 55 korún. Takto ešte mliečko, zase biomlieko plnotučné 3,8% za euro 89, takže nejak 40 korún plus minus. Tak to bol Kaufland v Zittau na hranici s Českom. Teraz sa už vyberieme len domov. Verím, že vám video bude ako inšpirácia. Za celý deň sa to dá úplne v pohodičke celé prejsť. Videli ste, čo sme stihli, čo sme videli. Pekné mestečko, Kamenný most a obchod. A ja sa s vami rozlúčim. Ďakujem za sledovanie. Ak sa vám video páčilo, tak mi dajte like, dajte odber a tešte sa na ďalšie videá. Ako som už minule spomínal, pôjdeme do Varšavy a kopu ďalšieho. Tak zatiaľ čau. Tak ešte cestou sme nemohli vynechať samozrejme Troymezí, hneď vedľa Zittau. To znamená, že tam ten kameň. Inak mimochodom je tu nejaká akcia, ako vidíte. Niekto tu grillujú, tu opekajú, ľudia tu sedia. A tu vlastne vidíte podľa vlajok, tam je Česko, za tou riekou je Nemecko, tam je nemecká vlajka, za tým stromom stojím práve v Poľsku. Takže z Poľska si teraz prejdem do, jak som to hovoril, do Česka podľa vlajky. Tak som stále v Poľsku. Bum, a teraz som prešiel do Českej republiky. Aktuálne som v Česku. Toto je hranica medzi Českom a Poľskom. A tá väčšia rieka je teda hranica medzi Českom a Nemeckom a z tej strany medzi Poľskom a Nemeckom. Tak, tu je ten kameň. Trojmezí doslova. Trojstyk. Dreiländereck. No a tu je teda tá riečka a tam je Nemecko. Tam je tá nemecká vlajka, čo som spomínal. Takže sa dívame do Nemecka, tam sa dívame do Poľska, z Českej republiky a svieti nám krásne, nám zapadá slnko. Inak pekná akcia, docela to vypadá celkom pekne. Je tu i nejaké pódium, nejaký koncertík. A ešte vlajky tam majú, tak to je možno nejaká oslava, alebo čo tam majú všetkých troch krajín vlajky zmuchlané, ako vidím tam v tom rohu. Pekné, trdelník, tu majú stánky, nejaký posed, pivečka, limče. Neviem, čo to je za akcia vôbec, prišli sme k tomu úplne náhodou, sme sa rozhodli, že sa ideme pozrieť, ale na tú akcia. Kdyby sme prešli na druhú stranu, neviem, čo to znamená, 3,5 kN na metr štvorcový, 4 osoby. Tak dúfam, že ospravedlníte zvuk, zabudol som si v aute mikrofón, tak natáčam na klasický zvuk telefónu. No, takže Troymezí. A odtiaľto sa s vami už teda na dobro rozlúčim. Opäť vás poprosím o like a odber, ak vás sa vám to páčilo a cestujeme naspäť do Prahy. Čau. Ak vás moje videá bavia, tak mi dajte prosím odber a like. Ďakujem a ahoj.